Tak ako som sa dostal k futbalu, tak ja musím povedať, že som začínal hokejom a paradoxne až potom som sa presedlal som na futbal. V 4-5 rokoch ma rodičia priviezli na hokejový štadión, hlavne kvôli tomu, že môj brat hrával hokej a tak som sa k nemu pridal a postupne som s ním prechádzal všetky ročníky a keď som mal nejakých 9 rokov, tak som vyskúšal aj futbal a išlo mi to takisto dobre ako hokej a ostal som až dodnes pri ňom. Prečo futbal? Čo by sa mali deti rozhodnúť? Ja si myslím hlavne preto, že futbal je vo svete číslo 1. Je to najmasívnejší šport, ktorý hrajú respektíve športovci a tá masa ľudí, ktorá to sleduje, je to najsledovanejšie na svete a mohli sme to vidieť na poslednom šampionáte v Brazílii, že jednoducho ani olympijské hry, ani nič iné sa tomu nevyrovná a stále to bude vo svete číslo 1. Tak mne dal futbal veľmi veľa, pretože ma naučil disciplíny a zodpovednosti a spoznal som pri ňom kopu miest, precestoval som celý svet a je to moja láska najväčšia, dá sa povedať a verím, že ma bude sprevádzať celým životom, ale tak, jak ma od malička sprevádza a ako som povedal, dala mi hrozne veľa v živote a veľa ma naučila, rýchlo som dospel a pozeral som na ten svet trošku inak a spoznal som kopu ľudí, kopu národností a v každej som si našiel priateľov a v každej som sa musel prispôsobiť niečomu a to je na tomto pekné, krásne. Tak samozrejme, že sú moje fanúšičky, sledujú to, zaujíma ich to, čo, kde, ako, prečo, proti komu a samozrejme, že sú hrdé, pretože ma ľudia poznajú a keď sú v škole príklad, tak spolužiaci, spolužiačky, hlavne tí spolužiaci, nejakí tí futbalisti, tak sa pýtajú a oni sú hrdí na to, že som ich tatko. Tak mne osobne som si povedal, že je to stálo za to, aj stojí stále za to, pretože určite je treba veľa obety na tento šport a už od malička dá sa povedať. Som obetoval si možno celú mladosť tomu, keď niektorí chodili na diskotéky alebo s kamarátmi von, tak ja som bol iba pri tej lopte a venoval som sa iba lopte a tréningom a robil som veľa tréningov navyše, lebo to potrebujete, keď chcete hrať profesionálny a na najvyššej úrovni futbal a už nehovorím na Slovensku, samozrejme, že aj v zahraničí. To musí byť jednoducho alfa omega a určite musíte mať ľudí pri sebe, ktorí vám v tom pomáhajú a to boli určite najbližší a v tom mladom veku určite sú tu tí rodičia, ktorí vám pomáhajú a vedú vás na tie tréningy a respektíve ukážu vám tú cestu, ktorú by ste mali ísť, pretože určite tá mladosť je taká, aká je a môže prísť puberta jedno s druhým a je doba, ktorá teraz je samozrejme počítačov podobných vecí, čiže je to hlavne aj o tých rodičov, o tých najbližších priateľov, ktorí vás udržujú na tej nejakej kolajnici a hlavne musíte mať samozrejme aj nejaký sen a cieľ, za ktorým si ísť a ten som ja vždy mal a dá sa povedať, že som si veľa tých snov splnil a preto som rád, že ten futbal stále môžem hrávať a že ešte zo pár rokov ich budem hrať.